teda porovne. Čo dobre, ako to máme? Na návrhu. Čeduje, podobá sa. Vysúdil ti ma, poď. Je, že taká veľká. Ale my sme spievali tým, ja riečníkom. My ideme hrať také, že aj ja tu. Ok, to vyberá. Také. No, veď, volá čo vy? Dobrý deň. Krásne sobotné dopoludne a rád by som vás privítal v mene rodiny Ševčíkových na tohto ročnom otvorení Hrnčiarskeho múzea, ktoré je obohatené o zbierku, by som povedal, slávnych šťavnických fajok. To, že stojíme na pôde obce Brehy a v Hrnčiarskom múzeu, napovedá, že obec Brehy je známa svojou hrnčiarskou tradíciou a môže byť pyšná na to, čo voľakedy naši predkovia spravili, a pyšná na to, čo práve teraz ešte produkuje posledný hrnčiar z našej obce, pán Fiala. By som povedal, šťavnické fajky, ktoré produkovala Banská Štiavnica, boli známe široko ďaleko. V šťavnici bolo niekoľko dielní, ktoré produkovali tieto šťavnické fajky a boli známe tým, že sa vyrábali aj z viacerých druhov hliny. Dnes by sme hovorili už ozaj o histórii týchto hlinených fajok, nebyť pána majstra Fialu. Môžeme povedať, že náš hrnčiarsky majster, ktorý je vyučený strojár, oživil stroj, ktorý dlhé 10 ročia niekde v Štiavnici v múzeu stál a zapadal prachom hrdzavel. Janko Fiala do ňoho vdýchol dušu a dal mu druhý život. Až niekedy pôjdete do Banského múzea v Banskej Štiavnici alebo pôjdete na slávnosti do Banskej Štiavnici, zastavte sa pri tomto stroji a môžete s ďakou spomínať na Janka Fialu, ale samozrejme ešte radšej budem, keď ho tam uvidíte, ako produkuje túto k výrobu hrnčiarskych fajok. Takže ak niekedy pôjdete aj na nejaké takéto predvádzanie remesiel, môžete sa stretnúť s pokračovateľom javnických fajok vo forme nášho pána Fialu. Ten nejaký, aspoň taký jemný príhovor za otvorené dnešné toto Hrnčiarske múzeum, ale samozrejme, sú tu Ševčíkovci, úplňujte sa aj Ilka, poďte sem. My sme tu na vašej pôde a bol by som rád, keby ste nám práve vy, Ivan. Ilka,
Poď sem. Nech sa páči, jazda, povedz. Tak ďakujeme za krásny príhovor od starostu. My sa snažíme, áno, aby sme to tu trošička nejako zveladili, aby sa tu ľudia dobre cítili, aby sa to tu zachovalo, čo tu tie naše generácie pred nami vybudovali. Samozrejme, keď sme prišli sem a ten Záhorcovie dom bol na spadnutie, oklepali sme omietky a zistili sme, že tí ľudia sa narobili kamienok po kamienku, tak nám bolo ľúto to zbúrať a povedali sme si, že to zachováme. A to isté bolo tu, no len tu tie kamene už vlivom počasia a bol tu požiar, ktorý vlastne narušil tie steny, takže tá statika bola horšia, tak sme to museli takýmto spôsobom nanovo zrenovovať. Máme tu vedľa po mojej lavici stojí človek, ktorý takisto zachraňuje pamiatku na Novej Bani a tam bola dielňa, ktorá dorábala fajky, to znamená, že dávala im tú glazúru a tie fajky, ktoré sa zachovali tu u pana Oleho Romana a zachoval to v takom stave, akom to našiel, čo nám pomohlo, že vlastne my môžeme vystavovať tie naozaj originály od výrobcov z Nitry, pravdepodobne asi aj z Kremnice, lebo boli výrobcovia, ktorí takisto robili aj v Nitre. Bol to pán Weiss, dielňa. Časom otvoril potom aj prevádzku v Banskej Štiavnici. Takže tým fajkám ešte to, že ďakujeme za pomoc pri dodaní exponátov od Romana Oleho. Zachovať kultúru pamiatku. Takže všetkých vás vítam na to, aby to všetko fungovalo, ale hlavne, aby tu zanechal kopu tých výrobkov, ktoré sú naozaj takisto vzácnosťou. Tak ako povedal pán starosta, je to každý jeden je originál. Takže na zdravie, na jeho zdravie a na ďalšie roky a aby to múzeum fungovalo. Kupujte mliečničke, hrnce aj raničke, takto vykrikujú brežianske ženičke. Keď prechodia v širom svete, v suchu a či v bláte, brežianskí hrnčiari pekne hrnce majú. Ale krajšie sa dievčence, čo im predávajú. Ale krajšie sa dievčence, čo im predávajú. A veľké nám má to nepresilujú. Bola tam ešte rokovaná bola, oni bosacov pekne, ale vrcholný zbrať dostala Bohu. Ale máme aj Kremnice, to je... Ktorá by sme robili kravičku, bol na bolo, ale vrcholný zbrať odpadný. Vrcholný.
No, kolovrátok, a ona sa pichla, áno. Aj to sa dá spraviť. No, aj to je z nejdy veru, tak, takéto prasiatko. Súčasťou tejto kultúrnej pamiatky je aj posledná funkčná hrťarská vec, ktorá v 18. storočí sa stáva hrťarstvo hlavným zamestnaním obyvateľov Brehov. Hrťarstvo sa vedelo z konca vlastného. Rodina Piatlovcov, ktorá je toto remeslo, od konca 7 ročiek zaujíma zadimovaná keramika pokutia miest. Jej história siaha až do obdobia telovskej keramiky. Ktorým sa leštil polostovnú kúčera. Prežanskí hrnčiari tiež keramiku dekorovali i hrnými pásmi. Čiary alebo nevierajúci pomocníci. Vyhodovážali aj zrubovanou vodou, zakrýval mantlami a vena stála 2-3 mesiace. Musela byť várna a rovnodá, bez kamienkov, korienkov, stebielka. Aby neboli zmeniť banku a krásne, upravil hrnčiar do bochníkov, z ktorých neskôr na kruhu vyrábal z jednotlivé materiály. Obočí podával sú nádobí. Súčasťou kruhu bol aj stolúček na sedenie a tam pripravená doska na úpravu hliny a odkladanie pomocných nástrojov. Pán Šlíker, teda odmienu preč. Ústrie moka, štriči. Podľa súšenia vyrobí zále. Preodložil sa aj po celom dome na Dajte starostom, poď sa vrodiť, poď s kolektívom pracovným kolektívom. Čítaj sa, ak sa môžeš, poďte. Pálček, poď, odfotíme sa, poď sem. Poď sem, u Jonas, poď tam telefón. Anka, podaj mu. No, no bum. To nefotí? Tak som sa ja umývala v tej studenej roze. Fialky som tam trhala, teba som čakala. Veď som ťa ja, môj šuhajko, dávno nevidela. Nebola si moja zima, nebola si v lese. Ďakujem.
Jo, jak jedino na jedino, švedia sa ich nebojí. Mám ja ostrú vlaštičku, smelo sa ich postaví. Je húčia, hovorí húčia, keď ja nikam húčia. Thank you.